sa vlastne podielal na organizovaní takéhoto veľkého podujatia? Môžem povedať, že som začínal sám? Dobre. Pre mňa osobne to bol najťažší rok v živote. Po tom, čo sme museli odložiť ten šampionát a potom ho nanovo pripravovať, nebolo to vôbec jednoduché. A posledných 8 dní nebolo len pre mňa nesmierne ťažkých, náročných, ale takisto pre všetkých mojich ľudí, ktorí s nami pracovali v organizačnom výbore. Jediný cieľ, ktorý sa nám nepodaril, bolo vypredať Steel Arenu. A možno aj to je pre nás znak, že tu prinesieme ďalšie podujatie. Začínala to úplne na začiatku jedna osoba a postupne sa ten tím priberal. Už bližšie k šampionátu bolo celkom viac ako 250 ľudí, ktorí pracovali počas tohto šampionátu. Pevne verím, že sme nastavili laťku, od ktorej sa budú môcť ďalšie organizátori odpichnúť. Ako som povedal, budete veľmi dôležitá súčasť. A tak, ako sa vy budete správať tým tímom, tak budú tie tímy potom sa možno cítiť a takisto budú mať taký dobrý pocit z toho, ako budeme mať niečo samotného podujete. Takže aj vy, vaša atmosféra, vaša nálada, potrebujeme, aby ten šampión naozaj dopadol dobre po všetkých stránkach. Nielen tá vaša časť, ale je tu tá skladačka sa skladá z množstva vecí a vy ste jednotní. Takže vám veľmi pekne ďakujem, držím prsty. Užite si podobne podujete ako my. No prvotný nápad na organizovanie vznikol v roku 2019. Bol to po majstrovstvách sveta v Austrálii a vtedy som si tak povedal sám pre seba, že keď sa to dalo zorganizovať v Austrálii, tak prečo by sa nedalo podobné podujatie zorganizovať na Slovensku a začal som teda len tak nezáväzne otvárať debaty s našim hlavným partnerom z Nike a stavkovou spoločnosťou. Oslovil som mesto Bratislava, oslovil som mesto Košice a mesto Košice bolo naozaj významným partnerom podujatia. Dovolím si povedať, že bez ich podpory a bez podpory pána primátora Polačeka by sme ten šampionát nemohli zorganizovať. Vyslovene chcel priniesť toto podujatie do Košic a vďaka tomu mali Košice špičkové medzinárodné podujatie. Majstrovstvá Európy v malom futbale. Pán Králik, šéf zväzu, no a úžasná hviezda, pán Borbeli, ktorý ide urobiť všetko preto, aby sa Slováci dostali nielen do finále, ale túto trofej mohli získať. Tak poďme si spolu povedať, čo pre to urobíme. Urobíme absolútne maximum, aby sme aspoň nejaké pozitívne veci doniesli na našu peknú Slovensku. No a pán Králik? Urobíme všetko preto, aby si to všetci ľudia užili, takže všetkých vás pozývame. Už zajtra 18.30 operácii ceremoniál a potom 20.15 Slovensko-Belgicko. Viac ako 20 krajín sa bude dívať na Košice, na našu Steel Arenu. Držme si palce, nech Košice sú na mape sveta. Ale štandardne, keď sú majstrovstvá, takto to vyzerá, alebo proste toto je slovenský výrobok, špeciálne slovenský výrobok. Tak to je to dobré? Keď mi kamarát zavolal a poslal návrh od objednávateľa, tak prvá moja reakcia bola, že sa to z kovu nedá spraviť a není to možné. Následne mojimi argumentami, že prečo sa táto trofej nedá spraviť, som zistil, že by to možné bolo. Výrobný proces začal vyrezaním 5 uholníkov. Na kovadline som 5 uholníkov musel dať hĺbku, ktoré som následne začal dávať dokopy s váraním.
Bolo problematické sa držať jednej línie osovej, aby nebola trofej krivá, ale všetko sa nám podarilo a výsledok si môžete pozrieť pri odovzdávaní prvého miesta. Tak najväčšia výzva to bola asi preloženie toho šampionátu druhýkrát, pretože v tom čase, keď sme to vlastne zvažovali, tak ani vo výkonnom výbore Európskej federácie nebolo úplne ako zrejme, že prečo to ideme odkladať. Veľa krajín to ani nepochopilo, že si mysleli, že máme problémy s financiami, niektorí si mysleli, že máme iné problémy a my sme stále iba opakovali, že naozaj je to iba kvôli covidu a lenže my sme mali hraničný termín na rozhodnutie sa, že či teda to podujatie budeme organizovať alebo nebudeme a či ho odkladáme. Takže si myslím, že sme urobili dobré rozhodnutie a potom v roku 2022 v lete, keď sme to organizovali v Košiciach, tak nám všetci ďakovali a hovorili, že aké dobré rozhodnutie sme zrazu urobili. Toto je naša prvá kancelária. Keď sa tak na ňu pozerám, tak si nedokážem predstaviť, ako sme tu mohli na nejakých 14 metrov štvorcových pracovať traja. Mať tu ešte aj nejaký sklad a veci potrebné k malému futbalu. Presne tak to vyzeralo, keď sme odchádzali, nie? Ja som sedel tam a elektrínu musí zapínať vrátnik. Tak tam nás vypli, to je pravda. Ja, ale boli sme tu ako na výstave. Fakt, lebo tu ešte v tom čase nebol ten záves. Takže všetci ľudia, ktorí a v tom čase sa v Dome kultúry Ružinov usporiadovalo strašne veľa akcií, vieš, dôchodcovia, deti, kadečo. Tak všetci tady to chodili a my sme tu v tomto neporiadku traja pracovali. Cítili sme sa ako nejaký startup, vieš, ako keď niekto z garáže niečo vyrába, tak my sme tu vyrábali malý futbal. Ale bola to pecka, lebo naozaj každé jedno nejaké kultúrne podujatie, všetci chodili dookola a všetci videli, čo to nejaký branding, že malý futbal a na konci dňa to nebolo až také zlé, ale keď sa teraz na to pozriem, tak ako je pravda, že keď zmení človek prostredie, tak tá efektivita práce stúpa. Úplne sa človek inak cíti a sa možno aj viac teší do roboty, lebo to je katastrofa. Majstrovstvá Európy v malom futbale. A viete, aký rozdiel medzi malým futbalom a veľkým futbalom? No, je tam menej hráčov, menšie branky. A časovo sa hrá 25 minút, polčas sa mi zdá. Mi povedať, že aké veľké je ihrisko pri malom futbale proti veľkému futbalu? Je zhruba rád tam 1/3 z veľkého. 60 na 30. Hráčov hrá na ihrisku pri malom futbale? Hrajú 5. Plus branka. Stretávame často futbalistov v električkách, takže áno. A maskota ste stretli? Asi, nie. Videli sme, ale tak akože osobne nie. Tak poďte ďalej. Vítajte v Musicology Studios.
feel the game. Score the goal. Feel the game. Keď prišla tá ponuka vytvoriť hymnu, tak samozrejme ma napadlo ako prvé, že tam musí byť nejaká fanfára, nejaký rytmický refrén a tá sloha, hej, samozrejme. Bol to veľmi zaujímavý proces, pretože Gapa naozaj prišiel hneď v prvý deň, nakráčal do štúdia, že počúvaj, Pali, ja mám taký nápad, mali by sme to takto a takto urobiť. Ja mám takúto presne melódiu a tá melódia úplne prišla prirodzene, čiže niekedy to ide naozaj veľmi ľahko. No. A rýchlo. A rýchlo. Hymna by mala mať speváka, tak áno, my sme oslovili Lukáša Adamca. Naspieval to vynikajúco, rýchlo, v podstate bez problémov a myslím, že ten jeho hlas úplne sedí do tej hymny. Ten text vznikol... V podstate po cestách, keď sme chodili hrávať koncerty. Áno, áno. Požiadavka bola v angličtine, samozrejme. V podstate skica bola ten feel the game, score the goal, to ma tak napadlo, že to by malo v refréne odznieť. Ešte potom prišli obmeny nejaké, to už priamo zo zväzu malého futbalu. To sme tam samozrejme doplnili a text v podstate je hotový. Čiže autori textu sú Gapa, Palko a zväz malého futbalu. Áno. Pán primátor Poláček pozval zástupcov všetkých národných federácií na radnicu mesta Košice a bolo to veľmi príjemné oficiálne privítanie, ktoré sa určite vrie do pamäti každého zúčastneného. Dokonca sa zapísali do matriky mesta Košice a ešte prednedávno som videl, že stále zdieľajú tie pekné fotografie a svoje spomienky aj na sociálnych sieťach, takže si myslím, že aj moji kolegovia z ostatných federácií si tento moment užili a aj to bolo pekným spríjemnením majstrovstiev Európy. The European Minifootball Federation has been founded back in 2012 in Prague. And last year we had the perfect opportunity to celebrate our 10-year anniversary, also organizing the EMF Euro 2022 here in Košice, Slovakia. Bulgaria and Slovakia were one of the founding members in the European Mini Football Federation, and currently we're having 31 active members, and 24 of them took part in the EMF Euro. Priame prenosy zo všetkých zápasov boli vysielané do 28 krajín na celom svete. Celkovo šampionát videlo viac ako 65 miliónov ľudí. Tam počítame samozrejme aj internetové zliadnutia. Celková vizibilita bola trikrát vyššia, ako to bolo v roku 2017 v majstrovstvách Európy v Brne. Takže ten cieľ, aby sme zvýšili povedomie o malom futbale nielen na Slovensku, ale aj v Európe, sa nám bez pochyby podaril.
A čo sa týka sledovanosti na Slovensku, tak 37 zápasov bolo vysielaných v priamých prenosoch v RTVS. Ten najdôležitejší zápas Slovenska s Azerbajdžanom sledovalo 30 tisíc, čo je národný televízny rating v hodnote 6,3%. Takže myslím si, že na Slovensku sme spopularizovali malý futbal týmto šampionátom. Silných zážitkov bolo viac. Ten najkrajší, by som povedal, bolo asi po tom, čo naši hráči strelili prvý gól v prvom zápase proti Belgicku a vtedy bola naozaj obrovská radosť tej steel arene a zrazu prichádzali mexické vlny a každý sa zabával, tak vtedy to bol naozaj silný zážitok. Ťažko vymyslieť, čo si iné. Možno nejakú hodnú kombináciu na jeden dotyk. Dobrá práca pri napadaní. Gól! Lukáš Janič! 1-0 pre Slovensko. Polovicu gólu pripisujeme Tomášovi Miklušovi. Lukáš Janič určite. Bola veľká časť organizácie na nás, na lokálnom organizátorovi, tak Európska federácia je veľmi dôležitou súčasťou takéhoto podujatia. A dovolím si povedať, len spoločnými silami sa nám podarilo dosiahnuť to, čo sa nám v Košiciach podarilo. Takže Európska federácia, výkonný výbor Európskej federácie, takisto prezident Európskej federácie Borislav Alexandrov majú veľkú zásluhu na tom, že sa to podujatie podarilo tak, ako sa podarilo a aj vďaka ich dôvere sa Slovensko dostalo možnosť zorganizovať toto podujatie a uskutočniť Košice. The common opinion for our members and our community was that this was the best ever organized mini football event. And of course behind the curtains we had some issues, we had a lot of argues between ourselves, but at the end of the day, the product that we show to the audience, to the people who attended the matches live in Steel Arena, but also to those who are watching live on the TV, I think that it was brilliant. Tá steel arena, v ktorej sme hrali, nebola vybraná náhodou. My sme cieľene chceli mať tie najlepšie podmienky pre šampionát, tak pre hráčov, ale aj divákov a účastníkov. Pretože zhodou okolností posledné šampionáty nám vždy na majstrovstvách, či už Európy, alebo majstrovstvách sveta, pršalo a pršalo výdatne. Boli potopy dokonca v Kyjeve 2018. Tak tomuto sme chceli predísť a chceli sme zaručiť komfort. A ten komfort sa nám podaril najmä vďaka tej steel arene. A myslím si, že každý jeden účastník, divák, ale aj hráč si to pochvaľoval. No a najsilnejší, ale možno z opačnej strany, bolo vtedy, keď sme vypadli s Azerbajdžanom vo štvrťfinále, lebo vlastne človek ešte mu chvíľu, naozaj dlhé chvíle mu trvalo, keď si uvedomil, že čo sa vlastne stalo a ako malo chýbalo, aby slovenský tým postupil vlastne do toho semifinále. A tak utíkom duše som sa aj trošku bál, či tým neskončí šampionát, či teda prídu možno aj diváci aj na tie ostatné zápasy. Vtedy to bola taká kombinácia rôznych emócií, smutných, zúfalých. Naozaj dali sme do toho všetci všetko a nevyšlo to. Thank you.
Ja som veľmi chcel mojim priateľom a kolegom z či už Európskej alebo Svetovej federácii, ktorí navštívili Košice, ukázať aj niečo viac ako len samotné mesto Košice a vyťahnuť ich zo Steel Areny. A jedným z tých prípadov bol výlet vo Vysokých Tatrách, kde sme si odskočili počas jedného z dní a myslím si, že aj my to veľmi privítali, pretože nie je to úplne zvykom na takýchto medzinárodných podujatiach, že sa zástupcovia a prezidenti vlastne národných federácií spoločne vyberú na nejaké krásne miesta. Verím, že si to všetci užili, videli prvýkrát Vysoké Tatry a myslím si, že aj počasie nám vyšlo, takže bolo to veľmi pekný zážitok, či už pre priateľov a kolegov z Kazachstanu, ktorý sa tam dokonca jeden z nich stratil, nevedel ani po anglicky, takže to bolo také komické, ale takisto aj pre kolegu z Mexika, ktorý priletel len na 3 dní a z toho jeden deň strávil v Tatrach, takže ten si to veľmi, veľmi vážil. Takže chceli sme naozaj spríjemniť ten čas aj takýmto spôsobom. You were supposed to get married. They are real back. Down. Prvýkrát sa vám hlásime z Košickej Steel Areny. Hlásime sa pred finálovým zápasom. Som rád, že aj finálový zápasy vychutnalo viac ako 2,5 tisíc ľudí, takže to bolo skvelé. Pekná prihrávka, šanca pre Azerbajdžan, je gola! Since we put such high standards with the EMF Euro 2022 in Košice, now we have higher expectations as well, and we are already having some talks in terms of the bidding process for the next host of the EMF Euro. And yeah, we of course expect some improvements and even better results for the future. Áno, majstrovstvá Európy v 2022 v Košiciach mali ukázať, že ten malý futbal je veľmi populárny. Že ho hrá naozaj veľká masa ľudí, či už na Slovensku alebo v Európe. A ťažko predpovedať, akým smerom sa bude uberať. Všetko to závisí aj od ľudí a zároveň od tých hráčov, či ich tu bude stále baviť. A ja pevne verím, že ten malý futbal je zaujímavý šport. A tie tisíce a tisíce hráčov v rámci Európy hovoria naozaj za to, že má budúcnosť a pevne verím a práve preto pracujem v malom futbale, pretože si myslím, že má obrovský potenciál a spoločnými silami sa ten potenciál určite bude dať naplniť. Your breath.